ja sa volám Daniel Bohumic Kolár. Dobre, nebudem slovíčkáriť, ale budem veľmi extrémny, pokiaľ ide o význam tých slov a tejto metodiky a retoriky, ktoré ste použili, pretože máme za sebou práve my, všetky slovanské krajiny, dobu, kde sa nám rozprávali nezmysly, ako že rúška sú bezpečné a vakcína je sloboda, od ktorých si dávam veľký pozor na to, čo čítam a analýzujem každé jedno slovo. Takže prosím vás, všetko, čo sa budem pýtať, nie je sarkastické, ale autentické. Mám otázku špeciálne na pána Rybaniča z Integry, ktorý toto prezentoval, a rád by som sa opýtal na slovné spojenie moderný vedecký konsenzus. A moja otázka je, či je tu dnes s vami tu prítomný jeden jediný vedec, ktorý má tvár a meno a vie toto podložiť nejakým výskumom a zároveň prizná, že je súčasťou tohto vašeho konsenzu, lebo nikto tu nie je. Ja neviem, kto to je, ja neviem, kto to napísal. Tento je vymysel. Ďalej by som sa, to je jedna otázka. Chcete povedať, zastavíme čas? Dobre, poďme. Kde sú tí vedci? A kto to je? Zastavíte mi čas? Prosím, pokračujte a potom budeme odpovedať. Ja priebežne si zapisujem. Nech sa páči. Ešte nebola zodpovedaná tá moja otázka ohľadom toho, že toto, takže to by sme sa tiež tu mohli dať. Dobre, ďakujem pekne za pripomenutie. Vrátime sa po teku. Strážte som 25 sekúnd, pani. Pridáme vám. Fantázia. Dobre. Vedecký konsenzus. Ďalej, pán Rybanič, prosím vás, kto presne je autorom tejto práce a kde je dostupná verejnosti? Ďalej, poďme kľudne pýtať. Ideme ďalej. Ďalej je tam z verejného zdravia a vybráce z elektrárny sú obvykle tlmené konštrukciou. Koľko percent je obvykle? Obvykle sú tlmené, alebo nie sú tlmené. Alebo nebudú tlmené, nebudú postavené, 90% z nich nebude tlmené a keď sa budeme o 10 rokov súdiť, lebo niekoho nenazorné na rakovinu, tak poviete, že ale tam bolo obvykle. Nie, že žiadne obvykle neexistuje. Ďalší výraz. Predstavujú nízke priame zdravotné riziko. Pán Rybanič, čiže vy ste práve uznali, že nejaké riziko predstavujú. Vy budete si normálne sa spýtať, budete si takto zodpovední? Vy si to začíte? Začíte si to. Prosím vás, ďalší slajd. Toto písal nejaký absolútny demagog. Prosím vás, vrania, shadow flicker, to povedal pán doktor Harabín. Ja nerozumiem, ja po anglicky, ale neviem, čo to je. Prosím vás, pozitívny vplyv na klímu a ovzdušie. Čas mi ide ináč, pán. No ja dávam ten slajd, ten ďalší slajd. Ktorý sa volá pozitívny vplyv na klímu a ovzdušie. Pozitívny vplyv na klímu. Ďakujem, nech sa páči. Fantázia. Dobre, štvrtá gulička alebo bod. Veterná energetika môže prispieť k zníženiu emisí znečisťujúcich látok. Vážení páni, ja mám práve za sebou proces, kde som si, to ste nemali spoločné, ale kde som 12 mesiacov odsedel vo väzbe za slová, takže vážim vám slov a ja sa chcem spýtať, koľko percent je môže. To znamená, bude alebo nebude? Lebo vy tu idete stávať niečo za nie 450 miliónov, firma Yes a Hlas, ale za 1,4 miliardy, to je pripravené na 11 rokov. Pred týždňom som bol v Bruseli v Európskom parlamente od svojich zdrojov si pozisťovať nejaké reálne dáta. Veterná energetika môže? To je čo? To je koľko? Mám zapísané. Prosím vás, teraz posledný slajd, posledná otázka. Ne, však on mi povedala, pani mi slúbila nejakú extra minútu. Áno, poprosím ešte extra minútu pre pána Bohumica. To mi bude stačiť. Bude to OK? Nech sa páči. Ďalší? Nie, nebude. Nechcem, nepotrebujem žiadne 4 minúty, ja som sa nachystal. Ďakujem pekne. Nech idú aj ostatní. Prosím vás, ďalší slajd, ten potom. Ďalší slajd, ten potom. Tento, môže byť? Ešte jeden. Stop, výborne. Kde to máme? Aha, tu sme. Najcitlivejšie sú vnímané, no tento bod, tohto sa vzdávam, to povedal Dano Mačovský o tej hnedozemi, ale možné vplyvy na cestovný ruch, znova, budem trápiť, koľko percent? To je čo možné? Budú, nebudú? Lebo ak budú, povedzte mi, ja sa odtiaľ odsťahujem. Povedzte mi to teraz, nechcem tam byť za 10 rokov. No neviem, kam sa odsťahujem, niekde, kde nie sú veselné parky. Treba za to žať.
Narušenie, znova, aby ste to pán Libanič nebrali zo mňa, ja nespoličkárim, len chcem mať presne stanovené, presne dohodnuté, čo tu ideme podpísať za koľko peňazí a kto bude hmotne zodpovedný. Poprosím, nech pán Dudík dokončí túto jednu otázku a potom budeme odpovedať. Ďakujem. Pridám čas, ďakujem. Posledná veta. Narušenie krajinného rázu môže lokálne znížiť atraktivitu prostredia pre návštevníkov. To znamená výstavba obcí, miest, sídlisk, životného prostredia, kúpalisk, hotelov, ja neviem úplne čoho. Nestojí to podľa mňa za žiadne peniaze, nestojí to za žiadne parky, ale znova, len chcem vedieť, koľko percent je lebo môže zakrývanie sa, to je utlávanie, to je lavirovanie, to je možno, nevieme, či jelikož asi, možno sa to, nie. Žiadna vakcína nebola sloboda, žiadne rúško nebolo efektívne, žiadny veterný park nie je bezpečný, toto je snôžka ospravedlenia pre vás, pokiaľ nebudeme mať presne napísané na čísla, ako povedal, na čísla, po poslednej pitni, že čo sa môže stať, je to zbytočné, ďakujem pekne za slovo. Ďakujem veľmi pekne.